že vlastne tie motýle musíte aj troška študovať, takže ste možno taký amatérsky entomolog. Určite bez toho sa ten motýl nedá, aby ničo ani nevedel. Lebo každý ten motýl si vyžaduje iné nároky, nachádza sa úplne na iných miestach. Aj tu Dámy a páni, váš potlesk patril Norike Kovalíkovej, ktorá svojím spôsobom otvorila dnešné podujatie. Dámy a páni, 35-ročný odchovanec prievidského basketbalu William Ridzoň, ktorý už 17. rok potvrdzuje svoje kvality v najvyššej slovenskej basketbalovej súťaži. Mnohí však nevedia, že opora BC Prievidza má talent od Boha nielen na basketbal, ale aj na fotografovanie. Nedávno sa William rozhodol podeliť sa o svoje umelecké diela aj s verejnosťou a pripravil tu v Dome kultúry svoju vôbec prvú výstavu autorských fotografií. Výstava obsahuje 33 fotografií rôznych motýlov. Nesie názov Svet farebných krídel. Dámy a páni, a ja vás všetkých na tejto výstave naozaj veľmi srdečne vítam. William, tak predovšetkým, ako si sa dostal k fotografovaniu? Skôr ako fotografovanie sa musel nejako dostať do prírody a k tomu musím poďakovať svojmu otcovi, ktorý v podstate ako agronóm nás vláčil stále, v podstate sme boli stále v lese, v lukách. No a tam sa v podstate zrodili moje prvé také návyky k tej prírode a nielen k tomu. No a potom k tomu fotografovaniu to bolo práve cez tú prírodu, lebo otec bol veľmi dobrý hubár a túto vlastnosť v podstate zaštepil aj do mňa a takto som sa cez hubárčenie, prvé úlovky som sa snažil zdokumentovať na nejaké fotky, no a cez to sa dostala až potom k týmto motýlom. William, a čo je na príprave takejto výstavy to najťažšie? Hlavne je to veľa času stráveného v lese, niekedy aj naháňačky za tým motýlom. Niekedy, keď človek presne tak, jak z tých vinetúvoviek a pampaliny, jak naháňal so sieťkou motýle, tak niekedy mi tiež už ľudia ťukali na telo, že čo tam robím. No a veľa času, niekedy aj túr a šlapačiek strávených v tých kopcoch, horách. Niekedy to aj o šťastie, niekedy stačí vybehnúť to niekde do parku a je to tam, ale hovorím, veľa je to o tom chodení a trpezlivosti. Koľko ti to zabralo času? Ako dlho si zbieral tento materiál na túto výstavu? Konkrétne na tejto výstave sú motýle za posledné 3 roky. Inak v podstate prvým fotkám som tak pričuchol v roku 2004, no ale toto je v podstate od roku 2008 až 2011. Tento rok ešte nepočítam, lebo tento rok to ešte nevyletelo veľa. Áno. Odkedy, dokedy, aké ročné obdobie, samozrejme leto, ale už kedy sa objavujú teda tie prvé objekty tvojho fotografického oka? V podstate, keď je mierna zima, tak niektoré druhy sa dajú nájsť už v februári, to sú viac menej nočné druhy. Prvé žutlačíky reštliakové, jak je dobré počasie, tak v marci vybehnú a potom už to bude, naberá to grady a ten gro tej sezóny je tak máj, jún, júl, ktorý už je v podstate všetky druhy sú skoro vonku. Dočkáme sa ešte aj výstavy, eventuálne aj týchto fotografií s tou hubárskou tematikou? Tak uvidím, ako sa to bude ľuďom páči, ja veľmi rád, tak
budúcnosti nadviažem na túto výstavu a skúsil by som aj poukázať na niektoré huby. Dúfam, že nájdem dostatok fotografií kvalitných, aby som mohol takisto prezentovať. Keby si náhodou nejaké dubáčiky, keby ti chýbali do zbierky, mám v mobile zo pár, aj muchotrávky máme, takže môžem ti dodať a... Super, budem na tom. Budem aj spoluautor potom. Ja potom zaspievam. Výborne, teším. Ale prosím ťa, nechce, aby som hral s tebou basketbal. Keď sme pri tejto výstave chcel by som poďakovať chalanom z klubu fotografov prírody Hornej Nitry, ktorí mi pomohli s technickým zabezpečením tejto výstavy. Samozrejme tebe a Domu kultúry a mestu, že mi umožnili tieto priestory, aby som tu mohol vystavovať. Ďalej firme Complete Party Service, ktorá tu prichystala ako príjemné posedenie a pohostenie. Skôr postate by som to nazval. Postate. Ešte som na niekoho nezabudol, kde mám ten lístok. Braňo, toto bude strih, dobre? No. A basketbalistom, kde si zo mňa robia celý čas srandu. Kde si celý čas robia zo mňa srandu, a to je pre mňa takým motorom, lebo pravím dokázať, že som tak trošku naozaj šialený. No a v prvom rade chcem poďakovať všetkým vám, že ste si našli čas a našli si čas a prišli si pozrieť túto výstavu. Dúfam, že sa vám páči, dúfam, že sa to bude cítiť príjemne. No a ešte raz veľká ďakujem, že ste tu. Rozdávaj ďalej, nech každý ho má. Dávaj, veď anjela máš. Čas plynie rýchlo, len si ho stráž. Try to smile, how much you can. Skôr ako vás pozvem na prehliadku výstavy Svet čarovných krídel a na malé občerstvenie, na ktoré vás pozýva samotný autor výstavy William Ridzoň. Dovolte mi, aby som, William, ti zaželal, keďže toto je viac menej taký pilotný projekt, tak aby bol prvý teda, to už nezmeníme, ale aby nezostal osamotený. To znamená, že v mene hostí, ktorí dnes poctili svoju návštevu vernisáž tejto krásnej výstavy, som ti zaželal naozaj to ostré oko, to dobré svetlo a veľa krásnych zážitkov ešte pri. Na zdravie, dámy a páni, na zdravie autora výstavy Williama Ridzoňa. Dámy a páni, ešte raz príjemnú pohodu, nech sa vám páči. Dobrú chuť.